Tento program na vašej obrazovke prináša potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, ubytovanie a reštauračné služby Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedlá na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Hodruša Hámre. Takže ešte raz vítam pani poslankyne, pánov poslancov na riadnom obecnom zastupiteľstve. Za zapisovateľku určujem pani Dirbachovú a za overovateľov zápisnice navrhujem pána Holendu a pána Krumu. To je za overovateľov zápisnice. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Prednesiem vám návrh programu. Vystúpenie pána Heráka máme za sebou. Pod ďalším bodom návrh dodatku číslo 6 VZN číslo 2 z roku 2014 o podmienkach poskytovania sociálnych služieb a o platení úhrad za poskytovanie sociálnej služby domove dôchodcov, domove sociálnych služieb, Societa Hodruša Hámre. Po ďalšie realizácia cesty k domu súpisné číslo 77. Po ďalšie povinnosti obce v zmysle zákona číslo 39 z roku 2007 o veterinárnej starostlivosti podľa paragrafu 22 odsek 10. Po ďalšie odmeny poslancom za rok 2020. Po ďalšie žiadosť o preplatenie nevyčerpanej dovolenky za rok 2019. Ďalším bodom je nakladanie s majetkom obce, prenájom nebytových priestorov v dome služieb. Poďalšie žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Banská Hodrušanov, vytvorené parcely 736/5 a 740/5. Žiadatelia pán Týš František a pani Boháčová Ludmila. Žiadosť o odkúpenie, ďalším bodom je žiadosť o odkúpenie pozemku katastrálnom území Dolné Hámre, parcela EKN 890/1, žiadateľ Remus Peter. Ďalším bodom žiadosť o prenájom pozemkom katastrálnom území Dolné Hámre, parcely EKN 7468/3 a 469/1, 470/1, žiadateľ považaný Jozef Mladší. Poďalšie žiadosť o finančný príspevok pani magistra Benčová Katarína. Poďalšie žiadosť o odpustenie platby za komunálny odpad hotel Daro. Poďalšie žiadosť o odpustenie platenia nájmu žiadateľ pán Milan Kruml. Poďalšie monitorovacia správa čerpaniu rozpočtu za rok 2020 k 30.9.2020. Prednesie pani hlavná kontrolórka. Takisto pani hlavná kontrolórka predniesie ďalšie dva body. Návrh plánu kontrolnej činnosti na prvý polorok 2021 a ďalším bodom pani hlavnej kontrolórky bude stanovisko k návrhu rozpočtu za rok 2021. Poďalšie návrh rozpočtu za rok 2021 a rôznemu, keď sa dostaneme, bude zber komunálneho odpadu, biologicky rozložiteľného kuchynského odpadu v zmysle paragrafu 81 odsek 21 zákona 460 roku 2019, ktorým sa menie a doplňa zákon číslo 79 z roku 2015 zberky zákonov o odpadoch a o zmene doplnení niektorých zákonov v znení neskorších predpisov a ktorým sa menia a doplňajú niektoré zákony. Poďalšie diskusia po 12. záver. To je za uvedený program. Je niekto proti? Držal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Návrh podatku číslo 6, VZN číslo 2 z roku 2014. Neviem, všetci ste dostali návrh VZN. Takisto ste dostali aj dôvodovú správu. Neviem, prečítam vám z tej dôvodovej správy aspoň základné veci.
ktorej sa týka. Upravuje sa vlastne ceny niektorých v zmysle zákona, takisto aj v zmysle doplatkov, pretože samozrejme náklady stále sa zvyšujú a prečítavam hlavne tie podstatné veci. V článku 7 podrobnosti o výške úhrady za odborné činnosti, zvýšenie úhrad prijímateľom sociálnych služieb, domove dôchodcov a domove sociálnych služieb, zvýšenie úhrady stupňov odkladnej zdanosti, stupeň číslo 4, súčasná úhrada je 5,40, návrh vlastne na 5,90, 5 stupeň odkladnej zdanosti, 5,60 na 60 a 6 stupeň číslo 6 zo 6 eur na 6,50, takže v priemere je to 50 centov. A takisto úhrady za údržbu šatstva, bielizne, žehlenie, pranie sa bude zvyšovať o 5 centov, čo je vlastne z 1,05 na 1,10 a žehlenie, údržba šatstva z 1,36 na 1,41. To sú také podstatné veci. A vlastne, keďže od 1.1. sa valorizujú aj dôchodky o 2,6% valorizačnou sumou, zvýšenie úhrady nebude mať negatívny dopad na doplatky k úhrade klientov. Neviem, máte nejaké otázky? Samozrejme, všeobecne záväzné nariadenie ako také bolo zverejnené v zmysle zákona a takisto bude zverejnené. Musím podotknúť, že všeobecné záväzné nariadenie nadobudne účinnosť alebo vlastne dostane sa do platnosti k 1.2.2021. Takže keď nemá nikto žiadne otázky, respektívne keďže nemá nikto žiadne otázky, dávam hlasovať, kto je za dodatok číslo 6 k VZN. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalším bodom programu je realizácia cesty k domu súpisné číslo 77. Ako sme si už prechádzali to na finančnej komisii, je niekoľko variant, čo som už aj spomínal. Požiadali sme projekt, kde som požiadal aj pána poslanca, ktorý tu bol na návšteve, že by trošku sa pozrel na to, čo vlastne, kde to visí a kde v tom je problém. A ďalšou variantou bola spomínaná cesta a ďalšou variantou za spolupráci s pani poslankyňou Považanou bola vypracovaný projekt na dočasné premostenie. Cesta ako taká dočasná takisto by bola v sume okolo 10 000 eur. Most, rekonštrukcia kompletná bola 65 alebo 70 000 eur, ak si dobre pamätám, teraz už neviem. A dočasný most, ktorý sme chceli riešiť za zastávkou, zhruba 12 000 eur. Teraz dávam za uváženie, čo je pre nás ako teraz momentálne, ale pretože projekt ako taký bol podaný a čakáme odozvu. To, čo som posledne hovoril, kontakt máme a že po formálnej stránke projekt ako taký je v poriadku, len čaká na vyhodnotenie komisii. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Nech sa páči. Pán Tomášovič. Prečo to tretie riešenie nazývame dočasne, ten most? Lebo to môže byť normálne ako legálny, tam existujú betky, alebo teda nejaké základy sú a môže sa postaviť ocelový most. Normálne riadny, nie dočasný, ale na furt.
Stále aj za tých 15 000 eur. Ten most dočasný ako taký nie je dimenzovaný za 15 000 eur na vyššiu záťaž ako do 3,5 tony. Takže je, pokiaľ ja viem, tak ten statik ako taký, je tam dosť široké premostenie. Preto je ten projekt ako je. A neviem, ako viete, iné riešenie alebo jednoduchšie, za menej peňazí, nebránim sa, ale všetko bolo riešené v rámci statických posúdení, stavebného zákona a ostatné. Pán Krmo. Vlastne rozpočet na túto tretiu alternatívu, na tento vlastne most dočasný a vyšiel 12 000. Keby sme to riešili, že svoje pomocne, však ľudí na to máme, ja som si to prerátala a vyšlo by to okolo, len materiál okolo 5 000 eur. A si myslím, že ľudí v Hodrušie je dosť, ktorí by to zvládli, alebo nejaké subdodávky by sa dali zohnať a svoje pomocne, kebyže to spravíme, však sú aj títo pracovníci teda na úrade nejaký, také riešenie by nebolo, ako si to vybudovať. Svoje pomocne, ako myslíte? No materiál by vyšiel len 5 000 eur. Máme tu sociálnych pracovníkov, neviem koľko ich je. Nejaké výkopové práce asi by sa tiež zvládli. Tam treba spraviť len základové dva pásy, osadiť ocelovú konštrukciu, na to trapezový plek, pridomiešavať, zaleje sa to a plus nejaké zábradlie by sa dalo. Myslím, dobre, že to nie je taká realizácia náročná, viete, že... Ja sa tomu nebránim vôbec, ja budem len rád, pokiaľ sa to spraví za 5000 eur, len by som vás potom, ako ja nie som stavbár. Vy ste stavbár, ak vy budete to dozorovať, alebo niekoho, kto to spraví tiež v rámci nejakého takéhoto lacnejšieho postupu, ja s tým nemám problém, ale viete, mosty a takéto, pokiaľ sa tam pohybujú ľudia alebo autá, musí sa potom niekto podpísať, že je to bezpečné. Statík, stavebný inžinier, alebo hocikto, o to, co sa vyjedná v prvom rade, aby niekto, kto postaví ten most, bol za to plne zodpovedný. Myslím, že nemá problém, nie? Však stavebný dozory sú, ktorí si to vedia dohliadať a tá realizácia, prečo? Ja s tým nemám absolútne žiadny problém. Nie je to taká ťažká konštrukcia alebo náročná na realizáciu, že by mohlo dôjsť, myslím, nejakým nebezpečným situáciám. Pokiaľ vy alebo niekto, čo ste stavebný inžinier? Chcem vám to povedať, týmto by sa vyriešila situácia ako takého mostu, lebo ten most, ktorý bol tá projektová dokumentácia a samotná tá realizácia, ktorá bola nabrhnutá na ten prvý stav, tak to bolo vlastne pred tým havarijným stavom, ktorý nastal. A bolo to aj tak rátané. Teraz sa to oveľa viac poškodilo, ako to je. Lebo tie daždy, ktoré prišli, tak vlastne tú samotnú nočnú konštrukciu znehodnotili ešte viacej. Čiže tam bude aj vyšší finančný príspevok, musí sa dať ešte na to, ak sa to nebude musieť ešte raz nejak proste... Lebo dosť to zasiahlo do tej cestnej komunikácie. Dočasný most ako taký, pokiaľ vy zabezpečíte nejaký stavebný dozor alebo nejakým spôsobom, viete, kto sa mi pod to podpíše, že ten most je stabilný, statický, to ja len potrebujem, lebo ja nemôžem robiť, most nie je stavba, kde si ho môžeme robiť svoj pomocne. Viete, o to sa mi jedná, môžeme ho prácami. A ja mám slúbené niektoré veci, ktoré by sa dali tam poriešiť, ako sme sa bavili s tým statikom, keď ste tam boli, že tam nemusí sa betonovať peťky, že tam by teoreticky postačovali osadiť panely a tieto veci. To povedal statik, beriem, ale tie, môžeme si k tomu sadnúť, ale prikláňate sa viac menej nie k tej ceste, ale k tomu dočasnému mostu. Áno, rozumiem tomu tak? Áno. Nech sa páči. Keby si vybudoval ten dočasný most, taký, keď za tých 12 000, že by sa podpísal pod to statik, ten most by tam mohol potom zostať s nejakou značkou, že to je do 3,5 tony, ako určite. Do budúcna, že by tam boli už dva mosty, vlastne, keď sa vybuduje ten druhý. Áno, lebo to by je nabudnutá konštrukcia. Ale by nebol dočasný, ale by bol trvalý. Jasné. Treba dopravne napojenie jedno s druhým. Treba si uvedomiť, bolo by to zrýchlenom konaní nejakom,
pretože tam nemal by byť problém podľa aj dopravného inžiniera, aj podľa dopravákov, ktorí tam boli z regionálnej správy ciest, lebo je to havarijný stav. Takže teoreticky, samozrejme, že ten most by tam ostal, pretože, keď si uvedomíme, aj keby sme ho chceli likvidovať, určite by to boli určité náklady. A prečo by sme ho likvidovali, keď je tam už? A ďalšia vec, treba si uvedomiť, že vy ste ho projektovali tak, že tam bola zaručená tá prietočnosť toho potoka taká, aká má byť. Takže nie je dôvod, aby sme ho ďalej rušili. Lebo, viete, my môžeme byť úspešní pri tom, pri tej žiadosti, ale takisto aj nemusíme. A čo budeme čakať? Ďalší rok, 2, 5, 10 a predsa tam žijú ľudia, ktorí sa musia tam dostať. Ďalšia vec, je tam transformátor, ktorý treba opraviť. Teraz tam máme pokazenú verejné osvetlenie, ktoré nevieme opraviť, pokiaľ sa tam niečo, nejaká plošina alebo niečo dostane, pretože je nad rozvodovými káblami. A ja som povedal, že opravíme to z rebríka, lenže elektrikári, keď tam boli pozrieť, povedali, no jednoducho my to nemáme opraviť z rebríka, pretože cez tie konzoly elektrické sa tam nedostaneme k tomu svietidlu. Viete, potrebujeme to dosť akutne riešiť čím skôr a nie je dôvod. Keď si to zorganizujeme takto, ako pani Považanová povedala, že svoj pomocný, jasné, vykopať sa niečo dá, ale lôžko, tak už musí tam doviesť nejaký ten štrk a tieto veci rozhľadá, to je jasné. Žeria musíte dať na položenie panelov, to mi je jasné. Bude to stáť podstatne menej, ale potrebujem od vás pomoc v tom, že niekto ako statik alebo vy ako stavbár sa podpíše pod to, keď sa to bude to dozorovať. Áno, je to v poriadku, nemáme s tým problém. Ja nemôžem dať spraviť most, ktorý sa spravil na koleni. Rozumiem. Ale určite, že tam sú byť strážny dozor, ktorý to bude kontrolovať a bude zabezpečovať... No, celý chod tej časti. Áno. No to mi je jasné. Len to vrajím, že nemôžeme to, aby si, viete, ľudia to pozerajú teraz online prenose a povedia si, oni idú môcť robiť na kolene. To tak jednoducho nemôže byť. Jasné, že sa nemôže len ich zodpovednosť, že sa niečo potom stane. Tak. A to bude ten stavebný dozor, ktorý sa podpíše pod to, že to je v zmysle tej projektovej dokumentácie, kde sa vyjadrilo hlavne inžinier stavbár a hlavne statik, to, čo sme sa bavili. A to výkresovú dokumentáciu máme. A jedná sa ďalšia vec, že koľko vyčleníte, páni poslanci, dajme tomu, z toho multicipirálneho napríklad úveru, pretože v rozpočte to nemáme ako takom, že či tých 5, 6, 10 tisíc, alebo keď spravíte. Ale nerad by som to zase oddialoval o 2, 3, 4 mesiace, aby sa vyčlenili zhruba, alebo by ste povedali sumu nejakých 5 tisíc. No neviem, či to bude 5 tisíc. Materiál. Takže môžeme rátať zhruba s tými dopravami, žeriavom a toto, okolo 7-8 tisíc. No, viac nie. Ušetríme tých 4 tisíc, ušetríme na tých svojpomocných prácach. Hej? Ak sa bavíme, lebo viete, medzi podnikateľmi sa bavíme sa cenou s daňou alebo bez daňou. Ešte to je ďalšia podstatná vec. Alebo koľkokrát sa bavíme o cenách a potom s daňou, bez dane a o 20% vždy to navýši. Viete? A keď povieme, že to je 8 tisíc, tak zrazu to už, keď bez dane, tak už je to 10 tisíc. 10. Okay. Áno? A nemôžeme to nejako tak uzavrieť, že teda my ako poslanci súhlasíme s investíciou, z toho multiplicálneho, alebo ak sa volá, poviem príklad do výšky 12 tisíc eur z DPH, alebo povedzme 15 tisíc, však nemusia sa meniť všetky tie peniaze, ale že sme si vedomí toho, že sa na to použijú nejaké peniaze a zvyšne sa nepoužijú na to, aby sa to mohlo robiť. My tu teraz povieme, áno, môže sa, do výšky 15 tisíc, to vidíme, že to by mohlo vydať, hej. A vybavené. A určite sa treba čo najskôr do toho pustiť. Kľudne môžete poveriť mňa v spolupráci s pani Považanovou a budeme to spolu riešiť. Súhlasím s týmto návrhom. Ja tiež. Takže viete, nie som stavbár, ešte raz vravím, a keď to spoločne budeme riešiť, nevidím v tom problém. Ak bude ona súhlasená. Z mojej strany nie je problém. Dobre, takže dáme, rozpočet je 12 tisíc daňov, neviem, prečo by sme dávali, keď vieme takto, čo sa bavíme teda ušetriť.
prečo máme dávať 15 tisíc, dáme použitie 12 tisíc municipálneho úveru na stavbu mosta, ktorý je už naprojektovaný. Dobre, môže takto znieť to uznesenie? Takže kto je za? Je niekto proti? Držal sa niekto hlasovania? Ďakujeme veľmi pekne, že sa pohneme aj tejto veci. Ďalším bodom programu je povinnosti obce v zmysle zákona 39 roku 2007 o veterinárnej starostlivosti. Takisto, ako som vám už hovoril, obec je zo zákona povinná zabezpečiť odchyt túlavých zvierat a na jeho území aj umiestnenie do karanténnej stanice alebo útulku pre zvieratá. Takýto odchyt môže urobiť jedine osoba spôsobilá, ktorá štátna veterinárna potravinová správa schválila na odchyt takýchto zvierat túlavých. Rokovali sme s viacerými organizáciami, takisto sme mali viacero ponúk. Takisto sme mali stretnutie v Žarnovici, kde zorganizovalo mesto Žarnovica s okolitými obcami Tlakovskej doliny, Voznice, my. A viac menej sme sa rozprávali s občianským združením Útulok u starej Dorky, ktoré vyzeralo pre nás vlastne najschodnejšie a relatívne najlacnejšie. Je tam mnoho úskalí, ktorým by sme sa vyvarovali a vlastne sme aj zo zákona povinní. Nebolo by to na základe zmluvy, ale na základe členstva v občianskom združení, aby sme na to občianske združenie mali aj nejaký dosah. Pretože treba si uvedomiť, že čo to všetko obnáša, tieto túlavé psy musíte očreniť, také zadlšenie, zaodlšiť, kastrácia a všetky tieto a ostáva v nejakom útulku alebo v nejakom zariadení v karanténnej stanici po dobu 3 mesiace. A ďalšia vec, čo sme sa bavili, čo s tým psom alebo s tým túlavým zvieraťom po 3 mesiacoch. Po 3 mesiacoch sa ten pes stáva majetkom obce. A ďalej čo s tým? Tak je to zo zákona dané. Riešili by sme to takým spôsobom, že ten útulok ako taký vlastne darovacou zmluvou následne by prešiel do tohto útulku, lebo čo budeme s tými všetkými, čo ich zase vypustíme do, zase budeme chytať. To je jedna vec a ešte som zabudol, že povinné je tam aj, pokiaľ nie je pes čipovaný, čipovať. Čo vieme, s akými psami najväčší problém bude. A pokiaľ si majiteľ by prišiel pre dotyčné zviera, náklady spojené s týmto, si musí uhradiť. Neviem, máte nejaké otázky? Teda možno sa zvedem, že to fungovalo tak, že keď bude tu zviera po dedine, oznámi sa na obecný úrad osloví tu u starej Dorky a oni prídu odchytiť to zviera. Treba si uvedomiť, že bude na to určená aj na obecnom úrade jedna, maximálne dve kontaktné osoby, lebo nemôže sa stať to, že hocikto, takisto aj z poslancov alebo z obyvateľov nahlási, lebo ten človek, ktorý bude to nahlasovať, je zodpovedný za to, lebo mohlo sa stať, čo sa im aj stáva, že im boli zbytočné výjazdy, že si niekto vymyslel alebo niečo videl, ale treba si to zabezpečiť takým spôsobom, lebo x krát sa stalo, že s prednostom sme naháňali psov a skončili sme niekde, začali sme v Hámroch a skončili sme niekde v Špicibiarku alebo na vrchách, v tom jednom zdorí. A pol dňa sme naháňali jedného psa v spolupráci s jednou pani veterinárkou.
aby sa to nestávalo, že niekto si zmyslí jednoducho a zavolá a treba aj zhodnotiť, a, že či skutočne ten pes je túlavý alebo niekomu zabehol, že poznáme majiteľa. Alebo zbytočne budeme volať len, že zbadáme psa, keď po väčšine sa poznáme tých majiteľov. Nie sme zase až taká veľká dedina, že by sme nepoznali, ale stáva sa aj to, že okolo idúci jednoducho teraz idú čas Vianoc, veľa psov sa zabehne z dôvodu nejakého delobuchov alebo ohňostrojov. A ďalšia vec, že môžeme očakávať aj tú variantu, čo sa nám x krát stalo, že veľmi dobre sú darčeky živé zvieratá, ale po 3-5 mesiacoch sa z pekného darčeka stáva nepríjemnosť a záťaž pre rodinu a potom to končí v takých dedinách, ako sme my, o rôznych mestských psíkoch a potom máme my s tým problémy. Môže sa spýtať, asi skôr na tie otázka, že ako je ten polovický zákon, že keď pes odbehne, koľko metrov, 800, alebo ako to je od rodinného domu a je neoznačený, tak má právo polovník ho zastrediť, alebo nemá? Nie? To by mohol povedať, to je polovník. Zase v zastavanej časti nie je také jednoduché strieľať, ale no, poviem prednosť. Hovorím si, že na ruky ušlo zviera, že ste ho naháňali? Pozor, tam sú tiež zastavané. Uh-huh. Koľko metrov to je? 200 metrov od posledného. 200 metrov od posledného, ale to by mala polovná stráž, že jeleniska sa vás nikto do toho nehrnie. Mhm. Ako to bolo kedy. Ale keď je označený, tak ho má právo zastrediť, alebo? Nie, ono to skôr je tak, že keď to zvíra dúri naháňa tú zver po lese, ale nie, že lebo sa stane aj polovníkovi, že bude pes. Mhm. A nemôže to byť polovný pes. Dobre, máte ešte pán Holendár chcel. Áno, môže byť zabehnutý pes a už je začipovaný, že vlastne potom tie náklady by mal všetko znášať ten majiteľ, že pokiaľ ho odchytíme. A druhá vec, pokiaľ sme hovorili na finančnej komisii, že keď vstúpime do tohoto projektu, že vlastne na obyvateľa budeme tiež platiť nejaké... No sú tam nejaké fixné náklady, nejaké poplatky, riešiť, ale to budeme riešiť ešte spoločne všetky obce naraz, lebo nie je to... ešte dané, pretože niektoré náklady a sa nám tam zdali premrštené, takže my zatiaľ len vstúpime a poplatky by sme ešte riešili. Pokiaľ sa len trošku bude zdať to neúnosné pre obec, tak... No to malo byť na obyvateľa 50 centov, sa hovorilo niečo na finančnej komisii, ale... Áno, presne tak, len ide... vraviť, že to je, prvotná tam by bola nejaký na potiercevých stavbu, lebo sú tam už nejaké, ale... Verím tomu, že zo zákona sme to povinni. Niekde to musíme umiestniť, tie zvieratá. A po vyjednávaniach ako takých spoločne s ostatnými starostami zo širšieho okolia sme sa rozhodli, že toto je pre všetkých najjednoduchšie a najlacnejšie momentálne riešenie. Aj najvýhodnejšie. Lebo máme ponuku aj zo Zlatých Moraviec a neviem odkiaľ, ale neviem si to technicky predstaviť, že my zavoláme, kým sa sem presunú z Moraviec, tak ten pes môže byť ďalších 10 km úplne niekde inde. A aj toto je už dosť, kým sa dostaví sem, tak to zviera môže byť úplne niekde inde. V tom vidím ja dosť veľký problém. A musíme si utriasť aj v tej zmluve niektoré veci, ako rýchlo sú povinní prísť. Lebo viete, prídu sem, toho psa nenájdu a o deň sa nám vyskytne zase na ulici. Lebo niekde bol. To sa x krát stalo a sme to riešili vždy prednostom naháňali po dedine alebo sám. Ešte otázku, a čo sa stane, alebo respektíve, keď pes pohrízie už niekoho, alebo takýto túlavý. Alebo v tom prípade takisto tam bolo, že prídu policajti, treba za nekompromisne psa zastrelia, dosť pôjde do takého ako rizika, že ho bude odchytávať, alebo či to už bude na starosti tej veterinárnej, alebo tej stanice. To také do detailov zachádzame, že ozaj to neviem na toto zodpovedať, pretože ozaj ten pes by musel byť enormne extrémny, aby
ho policajt zastavil, pretože v prvom rade sa snažia podchytiť zviera, aj keď by pohodlný rok. By musel byť ohrozovať tak ľudí, že krajné núdzi môže pobudiť strelný zbraň. Ale to zachádzame do takých detailov, ktorých sa ja poviem pravdu nevidiať. Dobre, máte nejaké otázky ešte? Nech sa páči. Čo sa týka mačiek, postup postať a romáky? No, mačka, poviem pravdu, že sme sa ani až tak nebavili, pretože ak si dobre pamätáte, zhruba pred dvomi alebo tromi rokmi, asi neviem, či to bolo za vaše ešte účasti, sme vyčlenovali 2000 eur, sme mali dokonca v rozpočte na kastráciu mačiek, pretože aj tu bude najväčší problém, to, čo vždy hovorím, problém, to, čo vidíte v dolných jamách s romskými psami. Oni sa vrátia naspäť do tých domácností, do tých rodín, ale už pes vykastrovaný, takže nebude sa množiť ďalej, pretože tie náklady sú. Ale s mačkami tiež je v jednaní a tiež my sme mali, sa mi zdá, že 2000 eur, keď si vyčlenené na kastráciu mačiek a dokonca aj na liečenie mačiek túlavých, pretože boli rôzne choroby, ktoré prinášajú aj tieto mačky. Len zase by som chcel aj poprosiť tých viac menej chovateľov. Ja nemám nič proti chovateľom, len množia sa nám potom sťažnosti hlavne z týchto bytoviek, že jedni mačky krmia, druhý nekrmia a potom sa zdržiavajú na určitých územiach a nekontrolovateľne sa nám množia. Ja preto zapýtam, lebo vlastne na posledku našom mali ľudia zoslovujú, že je tam tých mačiek už dosť. Že čo sa s tým dá robiť? Pretože vravím, že máme tu ochotných ľudí, ktorí sa týmito mačkami zaoberajú a sú ochotní ich koľkokrát aj odchytiť. A takisto sú ochotní, keď sú, je tu lavá mačka na vlastné náklady, dokonca aj u zverolekára liečiť. A takisto už som sa stretol aj s tým, že rodina bola, dala inzerát a zaviedla niekde dokonca na Oravu, alebo kde v rámci svojho voľného času a na adopciu mačku túlavú. Nie len jedno. No. Takže tak, máte ešte nejaké otázky? Keďže nie, dám hlasovať, že uznesenie by znelo. Obecné zastupiteľstvo Hodošáme schvaľuje členstvo obce Hodošáme občianskom združení Útulok pre psov u starej Dorky i čo tohto zariadenia 533-16-517. To je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalším bodom programu je, sú odmeny poslancov za rok 2020. Isto dobre viete, že na niekdajšom zastupiteľstve sme vlastne na tej smernici ako také sme sa nedohodli, ale v rozpočte vlastne tieto financie sú. Prebehla finančná komisia, poprosil by som predsedu finančnej komisie pána Holendu, aby predniesol návrh, ktorý doporučuje finančná komisia. Na finančnej komisii dňa 10.12. sme sa touto otázkou zaoberali a navrhli sme na, ako poslanci odmenu po 300 eur všetkým poslancom, okrem poslanca pána Baču, ktorý by mal 560 eur, s tým, že u neho by sa zhodnotila tá práca, ktorá bola v súvislosti s rozdelením lesov a plus s uzatvorením podniku obecné lesy pri obci Hodoša Hámre. Takže to je môj ako taký ten návrh, ktorý bol odsúhlasený, alebo respektíve návrh poslanecký, ktorý bol odsúhlasený poslancami a predložený na zastupiteľstvo. Máte nejaké otázky k tomuto bodu? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za odmeny vám ako poslancov 300 eur a 560 eur pre pána inžiniera Baču. Kto je za?
Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Takisto som si ja vlastne dal žiadosť na preplatenie nevyčerpanej dovolenky za rok 2019. Poprosil by som pána Holendu o... Na finančnej komisii bol prednesená žiadosť o preplatenie nevyčerpanej dovolenky za rok 2019 starostom obce Hodruša Hamre. Jedná sa o preplatenie nie celej dovolenky, časti dovolenky a finančná komisia odsúhlasila preplatenie nevyčerpanej dovolenky, zostatku teda starej dovolenky, s tým, že bude teda ako riešené cez účtáreň s tým, že aký je tam zostatok a vo výške teda primerané to financia platovým. Hej. Jedná sa o rok 2019. Áno, 2019, hej. Všetko? No to je všetko. Odsúhlasené bolo na finančnej komisii. Návrh bol, teda respektíve žiadosť bola odsúhlasená a jednomyselne na finančnej komisii. Dobre, dávam hlasovať, kto je za. Prosím? Prosím? Či môžem k tomu dohodnú ešte? Nech sa páči, samozrejme. Tam pri tej dovolenke tam sme odsúhlasovali vlastne aj odmenu starostovi. To by sme nemohli odsúhlasiť pri jednom? Mohli sme. Tak povedz, ako je to odmenu. Na finančnej komisii bolo, ja som počítal, že to bude ešte zvlášť, bol predložený návrh poslancov na odmenu starostovi za rok 2020. Vo výške jedného jeho platu, ktorý má v súčasnosti. Môžeme aj naraz hlasovať o tom. Áno. Máte nejaké otázky alebo pripomienky? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Ďalším bodom programu je nakladanie s majetkom obce. Prenájom nebytového priestoru v číslo 6 v dome služieb. Minule sme sa s tým zaoberali, vlastne je tam v prvom rade. Musíme zrušiť uznesenie číslo 4 z roku 2020. Uznesenie číslo 1/12 roku 2020, nakoľko tento priestor bol schválený firme alebo JSA Consulting SRO, nakoľko táto firma ako taká odriekla, potrebujem, aby toto uznesenie bolo zrušené. Takže kto je za zrušenie tohto uznesenia číslo 12? Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? A môžeme prejsť k ďalšiemu. Máme tu niekoľko žiadostí. Okrem toho, čo bolo prezentované, čo sme posledne, ale nakoľko nebolo možné musí majetkové veci prejsť 3/5 väčšinou. Nebudem znovu hovoriť len tú poslednú. Žiadosť o prenájom nebytového priestoru v dome služieb pán Boris Róža. Treba vám to znovu hovoriť? Nie. Idem ako dátumové prišli. Žiadosť Erik Goral a žiadosť o prenájom priestorom domu služieb magistra Bečova Katarína. Žiadom o prenájom dome služieb, žiadom, tu vám poviem, pretože s tou ste sa nestretli vtedy. Dobre? Žiadom o prenájom priestore dome služieb číslo 232 Hodruša Hamre, jedna miestnosť, pri Šušvencovom, svoju žiadosť odôvodňuje nasledujem. V predmetnom dome služieb má záujem si zriadiť kancelárske priestory s cieľom poskytovať účtovnícke a prekladateľské služby z anglického a nemeckého jazyka, nakoľko predmetné priestory nachádzajú v blízkosti ZŠ,
prípadne záujmu rodičov, žiakov, za čo budem poskytovať aj doučovanie anglického a nemeckého jazyka. Verím, že moju žiadosť vybavíte kladne, nakoľko mám za to, že ju zaujme obce a jej obyvateľom poskytnem kvalitné dostupné služby. Rozprával som sa s pani Katarínou Benčovou, že v jednej veci mám obavy, čo sa týka týchto priestorov, že sa nachádzajú pri hlavnej ceste a čo sa týka detí. Viete, keby sa tam pohybovali deti, je to dosť nebezpečné. Preto som jej navrhol priestory, že by sme jej poskytli, alebo vlastne vyposkytli priestory zrekonštruované z tých kedysi bytov na športovom dome. Je to predsa bezpečnejšie, priestory zhruba je to trošku menšie, ale predsa je to pre tie deti, keby mali chodiť na doučovanie, je to bezpečnejšie ako pri hlavnej ceste, to je jedna vec. A druhá vec, tukráren alebo krčmanu a zase, čo si budeme hovoriť. Ale hlavne ma trápi tá hlavná cesta, aby sa tam nepohybovali deti po hlavnej ceste. Pani Benčová súhlasila, takže by sme, až budete súhlasiť, jej posunuli priestor na športovom dome. Môžem dať hlasovať, kto je za, čo sa týka pani Benčovej na športovom dome. Jednohlasne, ďakujem. A tú miestnosť na dome služieb sa jedná znovu o pána Rožu a pána Erika Gorala. Dám takisto, ako to prišlo dátumové, najprv dám hlasovať za pána Rožu a potom za pána Gorala. Dobre? Opačne tu prišlo asi nie. Moment, 21.7. prišiel... Hej, máte pravdu. Hej. 21.7.2020 prišiel pán Gorala, 17.8.2020 pán Roža. Takže opačne. Najprv za pána Gorala a potom za pána Rožu. Dobre? To je za, aby priestor číslo 6 v dome služieb bol prenajatý pánovi Goralovi Erikovi. To je za. Dobre. A kto je za, aby priestor bol firme Umiem, to pán Boris Róža, kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa vás. Ďakujem pekne. Samozrejme, že od 1.1. bude zmluva podpísaná. Ďalším bodom programu je žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Banská Odruša. Prednesie to nám pán prednosta. Ja som na chvíľu zdravím. Takže predmetom predaja sú novo vybudované parcely, a to je parcela 740/5, záhrada po výmere 17 m štvorcových a parcela číslo 736/5, druh pozemku zastavená plocha o výmere 115 m štvorcových. Zámer bol vyvesený, takže môžeme, teraz by sa malo schvaľovať vlastne samotný predaj pre žiadateľov v jednej polovici, a to je Boháčová Ludmila a Píš František. Za kúpnu cenu, ktorá bola stanovená, tak navrhnutá v zámeri, 8 metrov za 1 meter štvorcový. Ako? 8 eur za meter štvorcový. 8 za metr, áno. Čo je spolu 1056 eur. Jedná sa o to, že zcelenie pozemkov s pozemkami vo vlastníctve žiadateľov. Žiadatelia pozemok doteraz využívali ako dvor a majú aj oplotený.
preto si ho potrebujú vysporiadať. Takže ak pokiaľ by to bolo schválené, tak s podmienkou. Ako? S povinnosťou úhrady nákladov spojených s skladom vlastníckeho práva v prospech kupujúceho do katastra nehnuteľnosti a s povinnosťou úhrady nákladov spojených s vyhotovením kúpnej zmluvy. Takže hlasovať musíme počkať, lebo ja nemôžem nehlasovať. Musíme počkať na pána starostu. Prípadne zástupca pána starosti by mohol nehlasovať. No, ide. Hlasovať. Oboznámení sú tak, že budeme hlasovať. Určite vás teda sa informoval, že vlastne v mysle zákona boli všetky veci zverejnené a čo bol dodržiavný zákon. Takže kto je za odpredaj parcely číslo 740/5, záhrada výmera 17 m štvorcových, parcelácia KN 736/5, zastavená plocha na dvorie pre pani Ľudmilu Boháčov a Píša Františka, celkovej zakúpnu cenu 8 € meter štvorcový, 132 štvorcov za čo celkovo činí sumu 1056 €. V prípade právnemu zástupcovi. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Takisto na bol zverejnený zámer od predaja v mysle osobitného určenia pánovi Petrovi Oremusovi. Jedná sa o parcelu pri jeho dome, ktorá susedí s jeho nehnuteľnosťou a jedná sa o parcelu EKN 890/1, ostatná plocha o výmere 68 m štvorcových. Na zastupiteľstve bola odsúhlasená cena 9 € za meter štvorcový, to je 68 m štvorcových krát 9 € je 612 € s podmienkami takisto ako u Píšovcov, s povinnosťou úhrady nákladov spojených s vkladom do vlastníctva, po prípade, keby s povinnosťou nákladov spojených s vyhotovením kúpnej zmluvy. Máte nejaké otázky alebo pripomienky? Keďže nie, to je za uznesenie, tak ako som ho prečítal, alebo vám treba ešte raz prečítať, asi nie. To je za. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem pekne. Takisto zámer prenájmu pozemkov bol zverejnený, čo sa týka pána Jozefa Kovažana mladšieho a rodného hospodára. Jedná sa o parcely EKN 468/3, druh lesný pozemok, výmena 27 409 metrov štvorcových, EKN 469/1, trvalý trávnatý porazov o výmere 10 846 metrov štvorcových a parcela EKN 470/1, trvalý trávnatý poraz výmera 10 845. Tak ako som povedal, niečo obdobné sme riešili v Banskej Odruši a cena vychádzala za hektár takisto, jedná sa o 30 € hektár a rok. Čo vychádza 4,91 hektára krát 30, 147,3 eurá na dobu určitú na 10 rokov s výpovednou lehotou 2 roky. Máte nejaké otázky, prosím vás? Keďže nie, dávam hlasovať. Áno, som mohol predstavať nejaké otázky. Ja viem, že teda bolo to schválené a doporučené majetkovou komisiou. Riešili sme to v čase, keď ešte otázka obecných lesov bola taká trošku iná,
ale je tam 27 000 m² lesného pozemku. Áno. Či by sme nerozmýšľali v budúcnosti, nevrámili to, či sa dá v tej zmluve potom nejako to riešiť, že by sa to previedlo pod správu obecných lesov, zrovna táto parcela. Predsa len 2,7 hektára nemusí byť úplne malá parcela na hospodárenie. Neviem si predstaviť, v akom to je, v štádiu ten porast alebo ten lesný pozemok, ale či je možnosť potom s tou zmluvou aj pracovať? Zmluvu ako takú je možnú spracovať a môžeme dať ten do podmienok, že do zmluvy trvalý trávnatý porast, výpovedná lehota 2 roky a lesný pozemok výpovedná lehota 2 mesiace. To ja v tom nevidím nejaký problém. Ale pol roka alebo rok, keby sa to skrátilo. Tí 2 roky predsa len sú dlhé. No je to tak, dajme na pol roka alebo rok. Môžeme tak spracovať zmluvu a môže sa zmeniť to uznesenie takýmto spôsobom. Ja to teoreticky nevidím. Ja tiež mám do diskusie po otázku, takže to je nejaké stanovisko, že si tak dá. Ale treba, ja dám odhlasovať o zmene a potom celkové, že bude trvalé trávnaté porasty zostanú v takom nezmenenom, z výpovedného lehotou 2 roky, na dobu určitú 10 rokov, to isté bude na 10 rokov aj ten lesný pozemok, ale z výpovedného lehotou pol roka. Tak dáme zmenu v tom uznesení. Dobre? Keď si naložíme pol roka, tak môžeme tak spraviť a tak bude znieť uznesenie. Áno? Tak prečítam vám uznesenie. Prenájom nehnuteľnosti vo vlastníctve obce odrušávame a to parcely máme, budem EKN, budem ich čítať znovu. Vo vlastníctve obce odrušávame, katastrálnom území Dolné Hamre, obec odruša Hamre, žiadateľovi považaný Jozef odruša Hamre, špecifikované bude. Za cenu 30 eur rok lomeno hektár, to je 30 eur krát 4,90 hektár, to je 147,3 eur ročne, na dobu určitú 10 rokov, s výpovednou lehotou parcely vymenujeme 469/1 a 470/1 trvalé trávnaté porasty, s výpovednou lehotou 2 roky a parcela EKN 468/3, lesný pozemok vymera taká a taká, na dobu určitú 10 rokov s výpovednou lehotou 6 mesiacov. Dobre? Kto je za takéto uznesenie? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Benčová Katarína, pani magistra Benčová, žiadosť o finančný príspevok. Isto dobre viete, že finančný príspevok na úpravu jarku sme ho presunuli a materiálnu pomoc. Neviem, či ste sa tam niektorí boli pozrieť, ale v podstate podmienky ako také sa zmenili, pretože bol tam vybudovaný nový prietok, nové odvodnenie. Takže neviem, aké... Máte nejaké otázky? Vyjadrila sa pani Benčová, či je to teda lepšie, alebo stále by chcela požiadať? Benčovci ako takí sa vyjadrili, čo sa tejto veci týka, pokiaľ ja viem, vtedy posledne, keď sme boli, ale to je nejaké 2-3 mesiace, povedali, že tá voda podstatne tam netečie, alebo len v obmedzenom množstve a chceli ten jarok ako taký zrovnať a zasypať, pretože tá voda tam nie je. Ja som ich poprosil, že by mohli vydržať, aby sa nám odsledovalo to nejakého pol roka aspoň a potom, že by sa to zasypalo. Ten jarok ako taký, lebo momentálne tá voda tá netiekla. Nie, ja to nemám presne odsledované, ale pokiaľ ja viem, tak momentálne nie je problém to zasypať, lebo tá všetká voda tiekla priamo do jarok. Neviem. Máte nejaké ešte otázky? Či poskytneme v akej výške, alebo nebudeme poskytovať žiadnu? V tomto čase vyzerá to v poriadku, že tie technické veci, ktoré sa tam v podstate spravili, pomohli. Odlačil. A tým pádom viac menej je ten finančný príspevok v tomto čase bezpredmetný. Najprv sa spýtam, kto je za finančnú pomoc? Pani Benčovej. Kto je proti?
Držal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Takisto na finančnej komisii viac menej sme preberali aj žiadosť hotela Daro o odpustenie platby za komunálny odpad. Prečítam si vám. Týmto žiadom odpustenia o prepočet povinnej platby za likvidáciu komunálneho odpadu z dôvodu, že hotel nevykonával podnikateľskú činnosť za to v období od 15.3.2020 do 22.5.2020. Obezberné vlastne musím podotknúť, že ani teraz nevykonával. Obezberné nádoby na odpad neboli v tomto období vôbec vynášané technickou službou, nakoľko hotel bol z dôvodu šírenia sa koronavírusu úplne zatvorený. Neviem, máme to aj v... Teraz nemám tú správu. Finančné je tam doporučenie, či ani nie? Je. Môžem vás, ťa Ferko poprosiť, alebo niekto, kto má tu doporučenie teraz? Čo sa týka zápisu? Môže aj. Neraz si už nepamätám, či je. Poprosím. No, na finančnej komisii sme prejednávali aj žiadosť o odpustenie platby za komunálny odpad firme, respektíve hotelu Daro, s tým, že aby sa nám nehromadili ďalšie tieto žiadosti a od všetkých teda týchto našich subjektov, ktoré sú chlapci Hrduša Hamre, ktoré by nám mohli spôsobiť veľký problém v rozpočte obce, tak na finančnej komisii pri odsúhlasovaní nebolo doporučené odpustenie platby za komunálny odpad. Ďakujem pekne. Takže, máte nejaké otázky? Platba, ktorú platila, je fixná, alebo sa to objavila plná, že ktorú... Nie, fixná. Fixná je. My nemáme zber, ktorá sa dá odvíjať zatiaľ, ani nemáme, alebo nie je tam nikde. Máte nejaké ďalšie otázky, prosím vás? Dám hlasovanie, ktorý je za odpustenie a kto je proti. Dobre? Kto je za odpustenie hotelu Daru za likvidáciu a zber komunálneho odpadu? Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Niečo obdobné. Pán Krúmo, Milan, odpustenie platenia nájmu priestorov v období od 16.3.2020 do 20.5.2020 dôvody zatvorenia prevádzky pre pandémiu COVID-19. Neviem, máte nejaké otázky? Poprosím, ako sa dohodla finančná komisia. Dostali na finančnú komisiu žiadosť o odpustenie platenia nájmu pánom Krumom Milanom. Takisto tento návrh, túto žiadosť sme nedoporučili na odpustenie, pretože v súvislosti s týmto objektom, ktorý je umiestnený v časti Banská Hodruša, sú tam aj ďalšie nejaké finančné nedoplatky. Takže na komisii sme nedoporučili žiadosť o odpustenie platenia nájmu pánovi Krumovi Milanovi. Ďakujem pekne. Znovu obdobným spôsobom, kto je za odpustenie a následne kto je proti. Kto je za odpustenie nájmu uvedenej nehnuteľnosti? Kto je proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalej sme prešli k bodu 8. Monitorovacia správa k čerpaniu rozpočtu
za rok 2020, 30.9.2020, prednesenia mu pani hlavná kontrolórka. Poprosím. Monitorovacia správa k 30.9. Monitorovacia správa k 30.9.2020 som vypracovala na základe skutočného čerpania schváleného rozpočtu k roku 2020. Môžem skonštatovať, že bežný rozpočet skončil s prebytkom. Celkové bežné príjmy k 30.9.2020 boli 1 610 245 026 centov. Celkové výdavky bežného rozpočtu boli 1 320 675 42 centov. Z toho výdavky obce boli 834 401 14, bežné výdavky rozpočtových organizácií. Základná škola 312 328 628,60 centov, bežné výdavky DDS Societa 173 945,68 centov a bežný rozpočet skončil so s prebytkom 289 569,84 centov. Kapitálové príjmy obce boli vo výške 258 941,81 centov a kapitálové výdavky obce boli vo výške 411 917,26 centov. Kapitálové výdavky boli prevažne použité na rekonštrukciu športového areálu administratívnej budovy. Teda kapitálový rozpočet skončil so schodkom minus 152 975,45 centov. Tento schodok bol v zmysle zákona krytý prebytkom z bežného hospodárenia obce. To znamená, že keď si odpočítame kapitálový schodok, tak celkový prebytok v rozpočte bol vo výške 136 594,39 centov. Finančné operácie, príjmy z finančných operácií boli vo výške 258 288,99 centov a výdavky finančných operácií boli vo výške 192 680,72 centov. To znamená, že rozdiel z finančných operácií bol kladný vo výške 65 608,27 centov. Príjmy spolu činili 2 128 127 476,06 centov a výdavky spolu 1 925 273,40 centov. To znamená, že celkové hospodárenie obce k 30.9.2020 bolo vo výške 202 602,66 centov, prebytkom skončilo vlastne hospodárenie obce. Vzhľadom k tomu vlastne bolo vypracované aj stanovisko k návrhu rozpočtu na rok 2021, ktorý vychádzal aj z týchto skutočností a čerpanie rozpočtu k tomuto dátumu. To je všetko. Dobre, ďakujem pekne. Máte nejaké otázky k monitorovacej správe? Ďakujem pekne, bude uznesenie vyberie na monitorovacej správe. Ďalej poprosil by som si návrh plánu kontrolnej činnosti za prvý pol rok 2020, na prvý pol rok 2021. V súlade s ustanovením paragrafu 18F odstavca zákona písmeno B o obecnom zriadení v znení skorších predpisov predkladám obecnému zastupiteľstvu v Hodruších Hamroch návrh plánu kontrolnej činnosti na prvý pol rok 2021. Kontrolná činnosť bude spočívať v kontrole došlých faktúr obce, evidencia, výkon finančnej kontroly a ich zverejňovanie v zmysle zákona číslo 211 z roku 2000,
zákona o slobodnom prístupe k informáciám. Kontrola bude zameraná predovšetkým na kontrolu dodržiavania zákonnosti pri zabezpečení finančnej kontroly finančných operácií a ich časti podľa zákona 359 z roku 2015 zbierky zákona o finančnej kontrole, kontrola účtovných dokladov došlých faktúr, kontrola povinného zverejňovania v zmysle zákona o slobodnom prístupe k informáciám. Ďalšia kontrola je kontrola povinného zverejňovania informácií podľa zákona číslo 211 z roku 2000, okrem sprístupňovania informácií na žiadosť zaviedla sa povinnosť zverejňovať písomné zmluvy podľa paragrafu 5a zákona a v prehľadnej forme o vyhotovených objednávkach a faktúrach. Bude sa tam jednať predovšetkým o dodržiavaní kontroly povinného zverejňovania zmluv, ktoré vlastne boli vypracované na ďalšie obdobie, to znamená obdobie 2019-2020. Ďalšia kontrola je dodržiavanie ustanovení zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a povinnosť sledovať počas rozpočtového roka hlavne stav a vývoj dlhu obce Hodruša-Hamre v súlade s čerpaním návratných finančných zdrojov, to znamená bankových úverov, investičných úverov a podobne. Ďalšia kontrola je kontrola plnenia prijatých opatrení na nápravu nedostatkov a odstránenie príčin ich vzniku zistených pri výkone kontrolnej činnosti v predchádzajúcich obdobiach, čo sa týka rozpočtových organizácií zriadených obcov, a to je základná škola a materská škola. V rozpočtovej organizácii hlavne základnej školy, ktorá je samostatným právnym subjektom, pôjde o kontrolu dodržiavania zákona o rozpočtových pravidlách, kontrola hospodárenia a nakladania s majetkom obce, kontrola dodržiavania zákona o finančnej kontrole, kontrola dodržiavania zákona o verejnom obstarávaní a kontrola vedenia účtovníctva a dodržiavania zákona o účtovníctve. Toto budú také základné kontroly a ostatné kontroly vyplývajú z požiadaviek obecného zastupiteľstva. To znamená, že ak vyvstane nejaká potreba, že sa má vykonať kontrola z podozrenia niekoho, buď z poslancov alebo starostu obce, tak táto kontrola bude mať vlastne prednosť pred všetkými kontrolami schválenými v pláne kontrolnej činnosti. Ďalej to môžu byť aj kontroly vykonávané z vlastného podnetu na základe poznatkov, o ktorých hlavná kontrolórka dozvedela pri výkone svojej činnosti. Ostatná činnosť je vypracovanie odborného stanoviska k návrhu záverečného účtu obce za rok 2020 pred jeho schválením. Ďalej je vypracovanie a predĺženie v lehote do 60 dní po uplynutí roku správu o kontrolnej činnosti za rok 2020. Ďalej je tam spracovanie a predĺženie obecnému zastupiteľstvu na návrh plánu kontrolnej činnosti na druhý pol rok 2021. Ďalej je tam spolupráca pri tvorbe koncepčných materiálov, pri návrhu všeobecne záväzného nariadenia a smernice obce v nadväznosti na platné zákony Slovenskej republiky. V zmysle tohto predloženého plánu kontrolnej činnosti nemusí byť dodržané poradie vykonávania kontrol a zmeny vo výkone kontrol môžu nastať v závislosti od kontrolovanej problematiky, v závislosti od závažnosti a množstva zistených nedostatkov a z toho vyplývajúceho časového rozsahu kontrolnej činnosti, ako aj z dôvodu nutnosti vykonať iné náhodné kontroly. Všetko? Ďakujem. Ďakujem pekne. Poprosím, páni poslanci, máte nejaké doplňujúce údaje, alebo chcete doplniť pani kontrolorku, alebo chcete jej doplniť teraz momentálne? Čo by mala kontrolovať ešte, doplniť jej kontrolnú činnosť, alebo
návrhy, respektíve pripomienky tejto kontrolnej činnosti pre pani kontrolórku. Nech sa páči. Keďže nie, dávam hlasovať za, teda čiste za návrh tento, týchto kontrol, alebo čo nám prenesla pani hlavná kontrolórka, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. A skôr ako prejdeme k rozpočtu, poprosím si takisto pani hlavnú kontrolórku k stanovisku návrhu rozpočtu, ktorý ste dostali a preberal sa na finančnej komisii. Poprosím, stanovisku návrhu rozpočtu. V zmysle paragrafu 18f odstavec 1 písmeno c zákona 369 o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov predkladám odborné stanovisko k návrhu rozpočtu obce Hodruša Hamre na rok 2021 a k návrhu viacročného rozpočtu obce na roky 2022 až 2023. Stanovisko hlavného kontrolóra bolo predložené už aj na finančnej komisii a zaslané mailom všetkým poslancom. To znamená, že mali možnosť sa oboznámiť s obsahom stanoviska. Stanovisko je dosť rozsiahle, nakoľko sa tam porovnávajú aj predchádzajúce obdobia od roku 2017, 18, 19 až po návrh rozpočtu 2021. Sú tam vypichnuté také najdôležitejšie oblasti, v ktorých nastali nejaké zmeny. Sú tie zmeny zdôvodnené, je tam podrobne rozpísané aj príjmové finančné operácie, výdavkové finančné operácie, takisto príjmové kapitálové operácie, ako aj výdavkové, a sú rozpísané aj v zmysle programovej štruktúry a podprogramov. To znamená, že je možnosť porovnávať tie jednotlivé ukazovatele a finančné ukazovatele od roku 2018 prierezom až po rok 2020 a návrh rozpočtu na rok 2021. Nebudem celé to stanovisko čítať, zameriam sa hlavne na to, že návrh rozpočtu je spracovaný v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy ako viacročný rozpočet na roky 2021 až 2023 a tiež ako programový dokument, ktorý spĺňa princípy programového rozpočtovania. Návrh rozpočtu bol zverejnený zákonným spôsobom na úradnej tabuli obce a na webovom sídle obce Hodruša Hamre v zákonom stanovenej lehote a v súlade so zákonom o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov. Návrh viacročného rozpočtu, ako aj návrh na rok 2021, plne rešpektuje všetky právne normy, je vypracovaný v programovom členení a sú v ňom zohľadnené základné potreby obce v roku 2021. Návrh rozpočtu ako v príjmovej, tak aj vo výdavkovej časti je akceptovateľný, a však je potrebné dodržiavanie finančnej disciplíny, finančné prostriedky vynakladať efektívne a hospodárne a pritom dodržiavať príslušné platné zákony a nariadenia, ako aj platné všeobecne závedné nariadenia prijaté v obci. Programový rozpočet je zostavený v tabuľkovej forme. K schválenému návrhu rozpočtu je vypracovaná dôvodová správa, textová časť. Po preverení náležitostí a obsahu návrhu viacročného rozpočtu na roky 2021 až 2023 konštatujem, že je zostavený v súlade so všeobecnými záväznými predpismi, najmä s príslušnými ustanoveniami zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Preskúmaním predloženého návrhu konštatujem, že je spracovaný transparentne a zohľadňuje súčasnú ekonomickú situáciu obce, ako aj predpokladaný vývoj hospodárenia Slovenskej republiky, a je zostavený v súlade s paragrafom 9 a 10 zákona číslo 583 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene
a doplnení niektorých zákonov znení neskorších predpisov. Vzhľadom na vyššie uvedené skutočnosti predložený návrh rozpočtu obce Hodruša-Hamre na rok 2021 odporúčam obecnému zastupiteľstvu v Hodruši-Hamre schváliť a navrhované rozpočty na roku 2022 až 2023 zobrať na vedomie. Dobre, ďakujem pekne. Prišli by sme ako k samotnému rozpočtu. Isto dobre viete, že sme sa aj stretli na finančnej komisii, kde vlastne vaše všetky pripomienky boli zapracované do rozpočtu. Poprosím pani Škarbovú, hlavnú ekonomku, aby predniesla hlavne tie pripomienky, pretože položku po položke sme si už ako vravím prešli a takisto rozpočet ako taký bol zverejnený zákonným spôsobom, či už na výročnej tabuli a takisto na obecnej stránke. Poprosím. Že by som tak stručne zhrnula vlastne, čo sa rokovalo na finančnej komisii. Rozpočet, ktorý bol zverejnený sa tam 2 týždne a keďže k tomu 10. 12., kedy sme zasadali, sme neobdržali žiadne iné návrhy, okrem tých žiadostí, ktoré boli podané do zostavenia návrhu rozpočtu, ktoré boli zahrnuté v tomto rozpočte. Takže jedine na základe ďalších skutočností, ktoré obec zistila do predloženia rozpočtu na finančnú komisiu, tak sme považovali za potrebné zvýšiť príjmovú časť o 3000 eur a to z dôvodu, že sme zistili, že výstavba prístavby v domove dôchodcov bude reálna na budúci rok a potrebovali sme zapojiť splatky minimálne vo výške 3 mesiacov splatky šoférova úveru, z ktorého táto prístavba by mala byť novostáva vlastne, mala byť realizovaná, tak sme museli navýšiť tú príjmovú časť a zahrnúť do výdajovej časti tie splátky úrokov, to je tej kapitál programového rozpočtu 13.5. Ďalej sme zapojili do rozpočtu taktiež, keďže už bolo jasné, že rekonštrukcia požiarnej zbrojnice v Dolných Havrách nebude tento rok ukončená, takže taktiež tých 13 tisíc, ktoré sme už obdržali tento rok a z dôvodu korony sa to nedalo zrealizovať všetko, takže presúvame tieto prostriedky, požiadali sme o odklad, takže po výške 13 tisíc zase sme zapojili do rozpočtu ako finančnej časti, ako nevyčerpané prostriedky a budú použité nasledujúci rok. V dôvodovej správe sa taktiež hovorí, tak to by som ešte povedala, že na základe týchto podnetov a ďalších pripomienok niektoré veci sme si samozrejme vysvetlili, takže celkový výsledok hospodárenia by vyšiel ako prebytkový vo výške 66 eur po zohľadnení všetkých tých pripomienok a požiadaviek a návrhov, ktoré boli podané. V dôvodovej správe sa taktiež hovorí, že národný rozpočtu je záväzným rozpočtom na príslušný rok 2023, pričom rozpočty na rok 2022-2023 sú orientačné a budú sa upresňovať v ďalšom rozpočtovom roku. Rozpočet obce je súčasťou rozpočtu sektora verejnej správy. Pri zostavovaní rozpočtu sa vychádzalo z viacročného rozpočtu schváleného v minulom období, ako aj z predpokladaného podielu na výnosoch daní v štátnej správe. Vychádzalo sa z doteraz známej skutočnosti a nadväzuje na predpokladané príjmy a výdavky, ktoré okrem iného obsahujú neočakávaný náraz zvýšenie platov. Zohľadňujú však predpokladaný pokles príjmov ako dôsledok pandemickej situácie z roku 2020. Vychádzalo sa taktiež z povinností pre obec uloženými zákonmi a s transferom a iných príjmov a z prognózy vývoja makroekonomických ukazovateľov, z uzatvorených zmluvných vzťahov, z rozvojových plánov, z prevádzkových postriek a z požiadaviek a pripomienok obyvateľov obce.
Výška rozpočtových transferov je predpokladané, doposiaľ nepotvrdená štátnym rozpočtom. Navrhovaná suma vychádza z doteraz známych skutočností v roku 2020, silne ovplyvnených pandemickou situáciou. Návrh rozpočtu spočíta s uprednostňovaným príjmovej aj výdavkovej časti rozpočtu v prvých mesiacoch roka 2021, nakoľko v období predpokladania návrhu rozpočtu nie sú známe všetky skutočnosti. Rozpočet obce obsahuje finančné vzťahy k rozpočtovým organizáciám obce, ako je základná škola a domov dôchodcov a sociálnych služieb Societa. Rozpočtové organizácie hospodária s vlastnými rozpočtovými prostriedkami a prostriedkami prijatých od iných subjektov. Zostavujú svoj rozpočet príjmov a výdavkov, pritom sa riadia záväznými ukazovateľmi štátneho rozpočtu, určenými zákonom o štátnom rozpočte na príslušný rozpočtový rok. Len tak v krátkosti, rozpočet bežných príjmov a bežných výdavkov, ako spomínala hlavná kontrolórka, bol zostavený ako prebytkový vo výške 176 415. Okrem bežných výdavkov sa počíta aj s ukončením financovania projektu na prístavbu VD Societa s projektom na rekonštrukciu kultúrnej pamiatky Majeršafty, s výmenou presklenia výkladov v dome služieb na Kyslej, opravou miestnych komunikácií, ciest Murán, Jalšov a Kohutovo s opravou strechy na kolokárni. Významnou položkou predstavuje vysporiadanie záväzkov za ukončený súdny spor z Lesy Banská Štiavnica. Kapitálový rozpočet bol schválený ako schodkový vo výške 49 442. Príjmami kapitálového rozpočtu bude len predaj s pozemkom a výdavkové vo výdajovej časti to predstavujú je to objem vo výške 53 442 eur a ide o ukončenie rekonštrukcie požiarnej zbrojnice v Dolný Hamr, ktorá bude vlastní z tých štátnych prostriedkov a taktiež odvodnenie rekonštrukcie kanalizácie pri bytovom dome súpisné číslo 292 na požiadavku občanov a prístrešok v dome Smutku v Banskej Bodruši, ktorý sa tento rok tiež nezrealizoval. Podstatnou zložkou bude taktiež ukončenie územného plánu. Schodok rozpočtu je krytý prebytkom bežného rozpočtu. Vo finančných operáciách sú navrhované príjmy vo výške 26 665, to sú tie dva nezrealizované finančné prostriedky za Majeršaftu a požiarnú zbrojnicu v Dolných Hamroch, ktoré musia byť zapojené do príjmu budúceho roku a vlastne budú vyčerpané v tej výdajovej časti. Okrem týchto výdajovej časti finančného rozpočtu sú tu zahrnuté splátky úverov a istín, úrokov a istín. Je tu znovu ten prehľad o čerpaní jednotlivých kapitol príjmovej aj výdavkovej časti. Prílohou tejto dôvodovej správe je podrobný návrh programového rozpočtu obce za roky 2021-2023. Návrh rozpočtu bol zverejnený 27.11.2020. Predkladám návrh uznesenia. Môžeš, Peti. Obecné zastupiteľstvo Hodruši Hamro berie na vedomie stanovisko hlavného kontrolóra k návrhu rozpočtu na rok 2021. A obecné zastupiteľstvo Hodruši Hamro za A schvaľuje zmysle paragrafu 11.4 písmena B zákona 69/90 za obecným zriadením znení neskôrších zmien a doplnkov a zákona 53 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy znení neskôrších zmien a doplnkov programový rozpočet pre rok 2021 podľa priloženého návrhu.
berie na vedomie v zmysle paragrafu 11 odstavec 4 zákona 369 o lesnom zriadení znení neskôrších zmien a doplnkov a zákona 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy z neskôrších zmien a doplnkov predložené rozpočty pre rok 22 až 23. Poprosím vás, diskutujem k tomuto rozpočtu, my si ho síce prešli na finančnej komisii, ale ak máte ďalšie doplňujúce nejaké pripomienky alebo niečo, poprosím vás. Ja by som chcela, bývala materská škôlka na Trdokni, tam je to strašne zle s tou obvodovou stenou, tam to vlhne, zateká proste, či by sa nenašlo nejaké riešenie, aby sa to odvodnilo, odrenážovalo, lebo tam tie spevnené plochy, ako sa vchádza do hlavného vchodu, tá stena je vo veľmi zlom stave. S týmto treba niečo riešiť, lebo začalo sa spravilo tam vykurovanie a... Jasne, spravilo sa vykurovanie v rozpočte, ako tam sú navrhnuté, lebo sa spravila relatívne polovica okien. Takže v rozpočte sú okná tam naplánované ako doplniť, ale skôr si myslím, že to nebude až taká veľká, to môžeme dať z tej položky oprava obidva budov. A toto si viem tiež predstaviť, že to môžeme tam spraviť svoje pomocné v rámci aktivátnej prác, obkopať a takéto veci, dať fóliu od budovy. To si viem predstaviť aj svoje pomocné, nemalo by to byť nič zložité a tiež by som vás poprosil ako stavbára pri... na pomocné. Dobre? Ale to vraj, to môžeme rovno z tej položky dať a na údržbu budov. Takže vraj, že to nebude až taká položka. Nejaká závratná, ktorá by musela sa presúvať z nejakých iných. Keby áno, tak vlastne rozpočet ako taký je živý dokument, takže dá sa to riešiť aj v priebehu roka. Kedy môže sa stať čeličo, keď to odkopeme, že čo sa nám tam... Určite nemá základ, takže... Takže čo sa nám tam vyskytne, tak ja neviem povedať. Dobre? Ale treba to zachrániť, určite. No určite, to určite. To stave, určite, aby to viac nechátral. Možno, že sa dohodneme, stretneme a takisto ako sme získali peniaze z tej nízkouhlíkovej stratégie, neviem, či aj táto budova nebola, je, že vlastne budeme na tejto budove robiť energetický audit. A z toho auditu nám vyjde, že čo vlastne by bolo potrebné na tej budove spraviť. A tým pádom, keby nám vyšlo, že je ekonomicky nerentabilná, čo sa, je to verejná budova, mohli by sme požiadať, takisto ako sme na športový dom požiadali, cez SEJU prostriedky na zateplenie a ostatné veci. Aj keď sme niekoľko vecí na tej budove už v tomto smere spravili, pretože ten audit nie je len o zateplení, ale aj o zvýhodnení, čo sa týka energií, aj elektrických energií. No, fajn, tie sociálne priestory tu sú veľmi, veľmi zlom stave a je, myslím, že nie je no, takže kultúrne tam. Takže celkovo by sa to dalo niečo poriešiť. Ale vrajím, že budeme si lepšie vedieť po tom audite, ktorý bude sa... Teraz prebieha výberové konanie ohľadom nízkouhlíkovej stratégie, kde vlastne prišiel už aj z ministerstva, aj zo SEI návrh zmluvy. Ďakujem. Dobre. Ďalej, čo sa týka rozpočtu. Bolo dobre, budem povedať, vzhľadom na to, že už máme nacenené tie lesy, teda tú sumu, z ktorej následne vyplýva tá odmena pre právnika. A v podstate, akým spôsobom, bol by dobre teda povedať, aká tá suma je a akým spôsobom to v rámci rozpočtu ideme kryť, alebo tú postupnosť splácania toho dlhu, to nazvem, tomu právnikovi. 4% to boli vlastne z hodnoty lesov. 4% odmeny právnikom je, sa mi zdá, že 153 tisíc nejaké drobné. Tak to sú 4%. 30 tisíc ako takých by sme chceli splatiť ešte tento rok a s nejakým návrhom chceme ešte predložiť právnikovi, len pokiaľ nie je odsúhlasený, by som nechcel hovoriť, že aký je ten návrh, pretože je to otázne, že či právny zástupca bude ochotný pristúpiť na ten návrh, je to v niekoľkoročných splátkach, ale by sme informovali na ďalšom po jednaní s právnym zástupcom. Stačí? Dobre, ďakujem. Ďalej k rozpočtu. Keďže nie,
Neviem, či budem čítať ešte to uznesenie, alebo stačí, čo vám pani Škarbová prečítala. Keďže stačí. Kto je za tento rozpočet, tak ako čítal to uznesenie? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalším bodom programu je rôzne. Viac menej sa jedná, ja chcem vás poinformovať, takisto ako dobre z médií, alebo aj zo viete, sme povinní od 1.1.2021 separovať kuchynský odpad. Niekoľko ponúk sme obdržali, je to zákon 460 z roku 2019, zatiaľ najekonomickejšie po porade aj s inými starostami, zrejme oni to isto cestou idú, bude firma z Banskej Bystrice, ktorá má zastúpenie v obci Vyhne. Takisto vychádza to ďalšie navýšenie, čo sa týka aj v rozpočte, keď ste si všimli, tak je 80 centov na obyvateľa, čo sa týka tohto. Mám z toho trošku obavy, pretože my sme povinní v zmysle zákona zabezpečiť na obyvateľa 250 litrov ročne na hlavu, čo vlastne hlavne v tých rodinných domoch niekde áno, niekde budú sa prevádať, ale tam, kde sa chová jediná tieto veci, nemá zmysel. Nejaký ten zákon je trošku taký, aký je, a poďalšie technicky viem, že sa to bude zberať týždenne, po prípade v letných mesiacoch dvakrát do týždňa, ale aj tak sa obávam, že pri horúčavách, neviem, uvidíme, čo nám donesie tento rok. Takže to som vás takisto informoval, len aby obyvateľia vedeli, že zrejme, nie že zrejme, určite nám pribudnú zberné nádoby na kuchynský odpad v blízkej budúcnosti, kde budú môcť tento kuchynský odpad dávať. Ďalšej veci, čo sa obávam, isto dobre vidíte, čo sa vlastne deje, či je to COVID, ale teda či je COVID a ďalšie choroby. Ako technicky zabezpečiť, aby to bolo voľne prístupné, teda nebolo voľne prístupné, zver sa tam nedostane, pretože to bude pevne uzavreté. Len sa obávam tých našich obyvateľov, ktorých vidíte teraz po kontajneru chodiť. Toho sa ja obávam, aby nechodili do týchto kontajnerov, to je jedna vec, a tým pádom v dnešnej situácii možno, že sami seba kontaminovali, lebo nevieme, čo v tej návrhu sa všetko bude nakladať, ale vlastne to sa môže stať aj teraz. Toto som vám chcel len informovať, neviem, či máte, ale potom sa s vami ešte veľmi rád stretnem, keď to odkúšame a bude zrejme pripomienky a aj podpadom ako takým. Pred diskusiou by som ešte trošku 5-minútovú prestávku, ak dovolíte, pretože treba hygienickú prestávku, čo sa týka. Dobre? Ďakujem pekne. 5 minút prestávka. I potom bude nasledovať diskusia. Tento program na vaše obrazovky prináša potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, ubytovanie a reštauračné služby Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedlá na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Hodruša Hámre.